Prosím, netvárme sa, že americký imperializmus vznikol s nástupom Donalda Trumpa. Toto je rozprávka, ktorú by nám chceli narozprávať progresívci. Americký imperializmus tu je od druhej svetovej vojny. Noam Chomsky to povedal veľmi presne. Každý americký prezident od druhej svetovej vojny je vojnový zločinec. Spomeňme si na to, čo páchal Clinton, ako bombardoval Jugosláviu a zabíjal nevinné deti. Spomeňme si, ako George Bush rozmlátil Irak, vyše 1 milióna mŕtvych. Spomeňme si na Obamu, ktorý drží rekord v mimosúdnych zabitiach na Blízkom východe. Spomeňme si na Bidena, ktorý viedol vojnu proti Rusku. A áno, teraz vedie vojnu aj Donald Trump proti Venezuele. A americký imperializmus tu ďalej pokračuje. A my to musíme odsúdiť. Celý americký imperializmus. Vrátanie republikánov, vrátanie demokratov, vrátanie všetkých prezidentov, ktorí páchajú vojnové zločiny. Povedzme to nahlas. My chceme mier! My chceme mier! My chceme mier! My chceme mier! Avizoval som posledné slova. Vlast alebo smrť. To boli slova Ernesta Che Guevaru. Patria o muerte. Venceremos! Spolu! Venceremos! Venceremos! Nech žije Slovensko! Nech žije mier! Ďakujem veľmi pekne.